Hello, hello, tak dneska si dáme tú dvoječku, čo som vám sľuboval, druhé videjko s bitevtičkou, tentokrát repa. Republic, matchmaking, sú tam akože dve osmičky, tri s lietadlovkou, no, devinka jedna, druhá, tri, štyri, dečka. Takže, dá sa, no to trošku zrýchlime úvod. Nech sa dostaneme niekam na zastrel, výborne. Tak, APčka prepnuté, zase to ukazuje hečka. Perfektné. Nechápem z dôvodu akého. Ale každopádne jeden asi si znie prvý shot je fajn. O, sme začali najhoršie. Dobre. Radostin Vasiliev. OK. Pozerám, či tam niekde si je lepšie otočený, ale... K repe nemám asi vám čo povedať. Repa je do... Repa má také tie... Proste... Svoje dni. To bolo pekný hit, aj keď nebolo vidno. Podľa toho výpisu to bolo dobré. Pardon. Republika keď došla... A to si veľmi dobre pamätám. A tak repa začala byť doslova najväčšie kladivo na ďalekonosné krížniky, ako na republiku. Tak brutálne trpeli lode ako Hindenburg a spolu, kokos, to boli, fú. A hovorím, vždy to spomínam pri repe replay, ako klanovky, Hindias na 24, bum, jeden výstrel, rovno som tam zašupoval na ranu, chudák si je nezahral, vošli do hory a bolo vybavené. Najväčšiu smolu malo na nás v tomto vždy AO, neviem prečo, ale tí pravidelne dostali od nás prvú moc v lode, ešte ani nezačala, ešte sme začali ani strelať všetci ostatní. Neviem, či si vždy mysleli, že teda ako netrafí, že môže si robiť čo chce, ale vždy to tak dopadlo, že sa ešte smiali, že AO, ty vole, to je hodne fakt hodne špatné. No ale repa dokázala trestať dobré aj bitevky, akože na tej ďalakonosné. Ona tie delička má také divné, že nedá sa úplne stať, povedzme, že na čumáček. Že predsa len to jedno štvorkové delo vpredu a druhé fakt akože úplne vzadu, že není to úplne jednoduché. Ale na druhej strane zase repa má tú svoju rýchlosť, má ten svoj prieraz, má ten svoj kaliber, takže ono keď sa to trafí, ono to zabolí. A toto je len dôkazom toho, že to tak proste je. Pozri sa, máme 29 výstrelov. No dobre, tak teraz bude už trošku viacej, ale 61 tisíc damage. A teraz to bude 32, pardon, 61 tisíc damage, to není úplne akože špatné. Repa má celkom slušne reload do toho, takže... Ja si myslím, z úvodu za 4 minúty je to úplne fajn. Máme tu niekde... Sietla ešte pred sebou, stále tam búchame to gekačko. Repa má výborný dostrel, takže repa si môže dovoliť proste ďalekonosné šupy pecky. Tamto gekačko bolo to na Bismarck točí pred, Sietl sa proste postavil k ostrovčeku, že on už nechce. Jeho to bude boleť, chudák, no. Na GK-čko na 24. No, to je... Jako, to sú také tie srandy. To je tých 24, čo hovorím. Teraz chválne, jak to dopadne. Počkaj. Škoda. Ja som čakal, že to tam niekoho vykosti. Tak nič, som sklamaný. Nevadí. Bismarck mierne pristavil svoju loď, výborne, aby sa ľahšie dalo namieriť. Zlatý chalaň, myslím, že chcel potešiť akože enemácky tým. Tak 10 a po tisíca. Môže byť. Tu nám ide Georgia, no tá je do boku meka, takže do boku to nemá taký pancierik. Tam tu ide len o to, že dobre na ňu namieriť, pretože Georgia je rýchla. To sme mierili, mám taký dem, že mierne nad. No. Zle som si všimol, podľa mňa dobre som si všimol, ale jo, to bolo mierne nad. Sietl, máme tam dedečko, To George už nestíhaš, to nevadí. A GKčko sa pýta, na 25, počkej. To ešte bude sranda, ideme pomaly dopredu, normálne nevieš na koho skôr, poď Sietl, dobre. Prvá netrafená. No, druhá trafená je s bonusom, výborne. Sekundárky zamerané, fajn. Máme build na kapitána potom, takže je to OK.
Ja by už nestrel Seattle, ale osobne už by strel Bismarck, alebo niečo, alebo Georgiu, no. Georgitos. Jak to dopadne. Ou, pekná, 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 pekná. Myslím, že Georgia si vypýtala sama. Z boku nám ide Petro, do nás strela. Ako tak mu treba, ja osobne už by som teraz išiel a Bismarcka. Bismarck má sekundárky na tebe. Lebo čo to tam poletujú, aha, no. Sekundárky, ja osobne by som radšej išiel Bismarcka, nech sa zbavím sekundárkovej srandy. Tak ty ani Georgiu nedokončíš, ani Bismarcka, okej. Okay. Tak Bismarcka dokončil nebu za teba. Petro, mierne vyuhlovaný, fajn. 121 tisíc doma. Na to, že sa v podstate akože mierne hýbeme, není to úplne najhoršie na svete. Petr nedostal nič. Sekundárkami nemáme zamerané, už máme zamerané guličko, dobre. Dobre. Je to fajn. No. Deadlo ide head. Aspoň pár tisíc by mohlo byť, to bol pekný námer. No aj tam 5800, pekná, pekná, to je super. Hlbine torpeda z Čumáka na dedečko. A tak pán Čumák zasa je jeden z tých, ktorí netušia, keď sedia lodi, nevadí. Hlbine torpeda púšťať na nemacké dedečka, to je celkom akože príjemné. Prečo mám taký pocit, že to gekačko toho Jusufa, ako... Odniekať ďal, alebo to je tak debilný nik, že to si človek povie, že to proste pozná? Neviem. Je to divné. No, každopádne... Pán tam ešte zastal. Je to fajn, no aj nám zomrlo. My cúvame. I, neviem prečo. Dedečko pred nami není. Je pred nami rozbité gekačko, rozbitá Georgia. Petro by bol lepší, keby si išiel viac dopredu a dal ho do broadside-u. Ale zasa je pravda, že bol by si tam sám na 4 lode, takže nemuselo by to byť najlepšie. Takže možno je toto lepšia voľba, ktorú si zvolil. Najhoršie na tom je, že ja viem, aký je výsledok tejto hry, takže... Jaj, no. Ťažko. Ťažko sa mi to tu... robia nejaké aktuálne súdy úplne, lebo keďže viem, ako táto hra brutálna dopadla a keďže to je brutálna hra, tak tým pádom nemôžem asi to veľmi kňučať a pískať, že v nejakom momente sme asi niečo urobili špatne. No gekačko ide do nás, jedno aj druhé, Georgia sa vrátila tiež, dohilovaná, výborné. Tak gekačka s tým rozpilom, to bol tak no, granátik jeden a vybavené. Georgita s boostom, musíš predmeriť viacej, keď má boost. Ty zasa nesi Slava, ktorá strela... ...akože termonukleárne rýchle granáty. Myslím, že Georgia ti z hentoho utečie, mám taký dojem. Tam bolo vidno, že má boost, takže... Tam to trebalo viacej. No Petro ti odišiel. Už tam nemáš nikoho. Minus jedna lodička. No, tak toto bolo... ...by som povedal akože... ...fajn. Fajn. Čo ideme robiť? Niekačko. Stále. Petro v strede mapy niekoho zabilo. Pabeda útočí na pána Vasilieva. Dobre. George Broadside. Keď je voči tebe na uhlova na lode, by som prepol hečka osobne. No, tam tak ako už do hory. Ten už tu má konečne za sebou chalan, jednoznačne. Z toho výžer nebude. Pán Jusuf ide len po tebe, ten už tam nemá nikoho, na koho by išiel. On keď pán Jusuf dojde bližšie, tak dostane to ešte od Pabiede, od Hindiasa, takže... Ten si práve leze do jámy lvové. Ja už to rovno vidím. No. Torpedka mu idú.
tá torpedka sa vám prešli okolo podľa toho. Jako pabieda to úplne nedropla správne, nevadí. Inak aby ste vedeli, tak akože z tohoto ničoho, čo vyzerá tá bitka, akože tak strašne akože nezaujímavé. Posledných pár minút máme vlastne 200 tisíc, hej. To akože keby som náhodou, že neujúkal a neujúkal, tak ako je to presne kvôli tomu, že no, tak už máme viac ako 200 tisíc. Takže ako výsledkovo sme na tom už teraz extrémne nadpriemerne, lebo zrejme akože to sme ešte ani neskončili, len akože týchto posledných pár minút súvajúcich vyzeralo divne, dobre, veľká ráže doma. Pri 218 tisícoch, pekne. Gekačko sa nám tam ešte aj dobičovalo. Ja som si nejak pamätal, že kámo, že keď máš Nick Yusuf, to nemôže byť úplne najlepšia voľba na svete. Hm. Repa aj presnosť na blízko. No jo, no. A tie granátiky, pozri sa. Bum. Pekne. Po jednej vežičke, hneď to dobúchal, fajn. Takže už tu nemáme nikoho, okrem toho Petra, od Georgiana úplne, že na konci mapy. Petropavlovsk. Ešte nám tu podľa všetkého ostáva, pokiaľ vidím dobre a správne. Ešte nám tu zostáva Petro, Georgia, Hyperjutland a lietadlovka je niekde. Nebola ani spotnutá. To prvýkrát na nás letí, takže je vybavené. Čo Petro, mierne sa otočíš? Pred nami je ostrov. Stále pred nami je ostrov. Áno, Petro sa mierne otočil. Zabil hindia sa, smola. Petro už je teraz otočený úplne ideálne. Točíme okolo ostrova, myslím, že Petra za to doklepne, to by nemal problém za tých 5000, poď. Jo, je to tam. Pardon, konečne máme kill. Myslím, že pri 246 tisícoch by sa to aj hodilo, že? Mať aspoň ten kill. Si myslím. Georgia nám uteká. Vole. Hyper. Predpokladáme, že Hyper bude točiť komplet. No dobré, jo. Boha, ty. Normálne ten Hyper sa ti... Normálne on hľada tie granáty, ne na tej mape, čo tam robí ten chlapec? Jako originál, to prisahám, že do jedného sa otočil. Hypra tam rosi čumák. Hypra dobijeme, dobre. Dobre. Tak, 2 killy doma. Parseval niekde stále, poletuje. Poletu. Sme úplne rovnako. Bitevka s dedečkom a lietadlovkou proti tej istej zostave, až na to, že my máme 10-kou bitevkou, oni 9-ovú. Dedečka sú rovnaké, lietadlovky sú rovnaké. No, minimálne tiri. George dostala 10,5, to je fajn. My sme si odratali nejaké torpidka. Tam je Parseval. Parseval sa ešte raz začal hýbať ku koncu, tak to je hezky. Si myslím, že to je topka. George sa nám tam točí. No Parseval 3 urpený. George zadným delom. Ideme stále do oblasti, ktorú zobral enemácky Jutland. To není bolo by úplne od veci Jutlanda poriešiť, ale... No Serenka netuší, či to vyjde. Ideme full speed, len kým sa to rozbehne. Tak to bude chvíľko trvať. No teraz by ma zaujímalo, že kadeľ tam vôjdeš, čo ideš robiť, pretože ako pokiaľ nevôjdete do tej zóny, do tej hlavnej zóny do stredu a nestopnete to, tak to by ste extrémne rýchlo prehrali na body. Inak z tej hry, ktorá ani nevyzerá nejako, akože musím povedať, že tá hra nevyzerá nejako bombasticky, že by teda sme to vypínali jednu loď za druhou. Tak aj napriek tomu, vďaka Arms Race máme 268 tisíc damage. To si myslím, že to už je ako viac ako len solidná porcia všetkého. No. George sa otočila do nás a zistila, že tá už ako nebude mať veľmi na výber. Parseval je na otvorenom mori.
No, tak myslím, že teraz to bude pán Parseval, akože zažije teraz akože veľmi príjemné chvíle. Doteraz mu to veľmi teda asi možno nešlo sa presúvať, tak teraz namiesto dobičovania pri ostrove si proste zvolil, že ako nechal sám seba odpaliť. Úplne nezmyselne, mohol ostať za tým ostrovom. My máme z toho 295, dopadnú tieto, myslím, že to je 300-čka jak doma. No jasné, je to tam, pozri ho. Úplný perfekt, 312 000 damage. Ako? Toto je random, takže hráme na random, je to že Arms Race, to je len akože pridaný mod, ale... Takže pozri ho, jep. A teda boom, som to povedať. No a boom 2. 319 000 damage. Ako? Tu sa nemáme asi ani o čom hádať veľmi. Z repov 320 je proste úplne super výsledok. Do toho Georgia, no Georgita, ty na toto nemáš pancier. Jojoj. Ja som ti to hovoril. Georgita na toto pancier nemá. Tak 340 pre istotu. Georgia si pustila ešte heal. Hezky. V domnení, že niečo jej teda pomôže. Toto síce nebude taká citadela cez čumák, ale však to úplne stačilo. 351 000 damage už tentokrát. Tu si ešte zahráme sa s Yplandom. Myslím, že ešte mohol Yplant dostať sekundárky teda na seba. Hečka prepnuté, trafené. Tak sekundárky už má na sebe. Neviem teda, či ich máš manuálne, nemáš, ale nevidím dole, že by ti to vypisovalo tú manuálne zameriavanie, takže asi nie. No každopádne Jutla nemá veľmi kam utiec, pretože naháňa ho lietadlovka, ktorá už nemá iný cieľ. Jutlan proste bude svietiť tým, že neostal v smoku a nepokúsil sa full HP violovať tú repu, čož bola pre neho veľká chyba. To mal proste spraviť tak ten Jutlan. Jednoznačne, proste mal, ako keď to ostalo takto, tak sa mal rozvednúť s tými torpedami na repu. Repa by to neprežila v žiadnom prípade. To je akože teda tie PHPčka, čo má, bohužiaľ to by proste nerozdýchal. Plné torpeda, my už sme úplne že bez healu. Ďalšie rany, ďalší damage, ktorý nám pribúda. 364 000, ja si myslím, že ako už teraz sme v podstate v takom hodne v dobrom móde. Ja som si spravil nový práve damage, práve točím 362 alebo 4 alebo koľko pred zrovna pár dňami s tým iglom. A na druhom učím 380, takže už teraz sme akože v tých úplne brutálnych číslach. Neskutočných, to je ešte stále Jutland, nelen že má HPčka, Jutland ešte akože furt sa snaží, neviem teda o čo sa snaží. Popravde je to také dosť divné. Ja teraz veľmi ani nechápem, prečo stojíme vlastne v tom kepe, keďže je tam posledná loď. To už veľmi to netreba ani kepovať, to už úplne stačí len doraziť tú lodičku. No toto bola bomba, 375 000. Stále to hráme na to predné dielo. Nechápem, prečo je to hlavne poslal torpeda po jednom. 376 a je to doma. Chlapci a dievčatá, no ako, no keď mi toto došlo, ako replay, normálne som hodil klobúk dole, skoro som odpadol zo stoličky, republika 378 000 damage, wow. A pritom tá hra nevyzerala ani nejako brutálne zložito, že by si sa fakt ty kokos nadrel, no proste normálne si išiel a bum bum bum. Napísal mi samozrejme, že jeho to nový damage rekord, ja sa ti nedivím kámo, toto je akože fú, ako to je brutálny damage, basic spot 3400, lebo to bolo samozrejme 8 až 10, takže nech by to bolo tak trošku viacej hodnotené. Podostávali všetci rád radom George dokopy 101 000, zarobené bolo, tu máme moduly urobené, to znamená presnosť a rýchlejšie výstrely dokonca kapitána, máme, to znamená, že tam je rýchlejšie otáčenie veží na miesto 4 ohňov, OK, a má to len 19 bodov ten kapitán. Takže takto má urobeného kapitána, to je to okolo s otáčaním veží. A ako 3400 base, ale hlavne 378 523 damage. Kámo, to je niečo. Normálne, pane, pane Števomar, klobuček, veľká gratulace. Fakt, gratulujem, toto je úplne akože fantastičný výsledok toto. Takže buď rád, že sa ti takáto hra podarila, ja si myslím, že môžeš byť nadmieru spokojný aj s prebehom, aj s tým, ako to na konci dopadlo, takže ďakujem ti moc krásne za posledné takéto replay, myslím, že ľudia sa veľmi potešia, pretože takéto hry sú samozrejme tu nemám každý deň. Teraz malo byť tých replov viacej tohto typu tento týždeň, pretože fakt veľa ste to poslali, škoda, hovorím, že ten demo nešiel, ale toto minimálne je akože hodne dobrá náplasť na to, takže ďakujem pekne, díky moc ostatným za pozeranie a počujeme sa v ďalšom videu alebo na streame. Čus.